Dáme si ďalšiu hru a na to teda budem potrebovať niekoho z vás dostať na malú chvíľku do hľadiska. Je to veľmi... Do hľadiska? Veľmi... Zatiaľ sa ti podarilo všetkých dostať do hľadiska. Však vidíš to? Nemusíte mať fakt obavy, je to veľmi príjemná hra. Nemusíte mať strach, no. Poďte, slečna, tak slečna... Slečna chce ísť. Ale nie. Eva, poďte. Poďte, vysvetlím vám, príci. Je to veľmi príjemná hra, nič nebudete musieť robiť, skutočne. Dobre? Poďte. Veľký potles, Evičke. Chalani odídu o malú chvíľku dozadu, po jednom prídu a nevieme v akom poradí a vy by ste mali... Podmienka je, že oni sa vás nesmú dotknúť. Takým spôsobom vás nesmú rozosmiať. Ale len niečo urobiť, alebo hoci čo vám predviesť a vy musíte celú dobu na nich pozerať, to je dôležité. To je podmienka. A oni by vás za tých 40 sekúnd mali rozosmiať. Ak sa im to náhodou nepodarí individuálne, tak potom ešte budú mať jeden pokus, kde prídu na minútu všetci 4. Dobre? Začíname teraz. Neboj sa ma, dievčatko. Ja som dobrý ujo. Super! Pokus číslo 2, som zvedavý, kto bude za dverami. Ani ja nie som zlý ujo. Tieto pánvice, ktoré predávame v našej firme, sú obzvlášť dobré, pretože tvrdosť a tá ich kvalita takže z toho môžete jesť, piť vodu. Pokus číslo 3, teraz. OK, a ide predposledný pokus, ak sa vám to podarí vydržať, pretože potom pôjdu všetci 4 a to som zvedavý na ten galimatiáš. Čiže nech sa páči, posledných 40 sekúnd začína a vieme teraz v tomto momente, že to bude Robko. Teraz. Detskú izbu na bielo. Pani. Áno. OK, som vzal. OK, a teraz idete všetci 4. Pozor, teraz majú chlapci dokonca jednu celú minútu na to, aby vás rozosmiali. Začíname teraz.
Gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne.